skvelý seriál musí mať aj vynikajúcu hudbu. Už o pár dní štartuje na Jojke emotívna novinka s názvom Jenny. A tu je titul na pieseň. Strhujúci seriál o výnimočnom dievčati Jenny, ktoré bojuje so zákernou chorobou. To je novinka, ktorá štartuje už 1. marca. Výnimočná je aj jeho titulná pieseň. Postupne tak začal nabaľovať ľudí, že ktorí by sa na to mohli podieľať. Simon, ktorý vlastne tam aj robí herca, tak jemu som napísal, že či by sme to neurobili spolu. Potom postupne sa vyvrbilo to, že mohlo by tam byť aj rap. Tak vlastne on mi odporúčil Matisa. No a vlastne záver bol už taký, že keď sme to mali celé nahrané, tak aby sme to spojili s tým ženským elementom, tak som do toho prizval aj moju spevačku Noru. Nori, čo pre folk rap a teba znamená vytvoriť song pre seriál televízny? Toto bolo veľmi príjemná spolupráca pre mňa, pretože si myslím, že to je celkom dobrá téma. Ťažká, ale dobrá a myslím, že celkom dôležitá ju riešiť a zároveň ten song sa mi veľmi páčil. Jedným z interpretov piesne je aj Curly Simon, ktorý v seriáli stvárňuje Olivera, blízkeho priateľa hlavnej hrdinky. Tá pesnička mala byť v podstate o tom, že v živote máme rôzne problémy, ale že dá sa s nimi nejako vysporiadať a stále kráčať ďalej, takže to tam bolo podstatné zachytiť tej pesničke. A to je v podstate zachytené aj v seriáli. Rapovú časť piesne napísal talentovaný rapper Matis. Text ale prepisoval. Ja som sa len skúsil vžiť do tej situácie, že by som mal nejaký blízky vzťah s tou hlavnou protagonistkou. To treba bola moja dcera alebo sestra. A tým, že ja nemám akože nejakú osobnú bezprostrednú skúsenosť s onkologickým ochorením, ale v nejakých iných formách som sa so smrťou stretol, tak som k tomu asi mal čo povedať. No. Sľuby večnosti sú servilné a smrť je neznáma. A máš jej plnú hlavu, aj keď si na to primlada. Videoklip je odrazom seriálovej reality. Ten klip sú v podstate len prestrihy toho seriálu. A zavolali vlastne na Kramáre, do nemocnice, kde bola dole taká veľmi temná chodba, kde sme vlastne točili gro toho klipu. Čiže je to autentické, že sú to naozaj zábery priamo z tej nemocnice a priamo aj z toho placu, kde sa natáčal ten seriál. A ešte malá bodka na záver. Držte sa a nezdávajte to. Martina Štefánková, Televízia Joj. Už o chvíľu sa dozviete, kto bodoval na Brit Awards, ale aj to, kto chce vytlačiť cmory.